Takže v ďalšej scéne si vysvetlíme, ako prerobiť takýto presvetlený priestor na niečo tmavšie, ako sme si ukázali v lekciách predtým, aby sme sa držali nejakého moodboardu. Mal som víziu, že budem sedieť na kraji postele, aby scény spolu ladili, aby to bolo také tmavšie, protisvetlo, celý klip je ladený v takých modro-červených farbách a presne tuto urobíme takú modrú farbu, modrú kontúru, ktorá bude svietiť v podstate z druhej strany mojej tváre, aby som mal na jednej strane tváre tieň. A teraz si vlastne ukážeme, ako z tohto urobiť niečo zaujímavejšie, niečo také filmovejšie, atmosférickejšie. Budeme k tomu potrebovať iba pár vecí. Stále sa držíme jedného svetla, ale tentokrát budeme k nemu potrebovať aj niečo viac. Čierna lepiaca páska je základ naozaj každého filmového setu a dnes si ukážeme prečo. Pre tých, čo nevlastnia párostroj doma, tak je to táto parádna vychytávka. Je to v podstate pára v spreji a bez toho v podstate domáce zábery sa nedajú ani urobiť podľa mňa. Takže toto je vlastne veľký otvorený priestor. Jediné, čo treba urobiť, je, aby sme celý priestor zatemnili, aby sme mohli naozaj urobiť ten temný vizuál, ktorý vlastne chceme spraviť. Veľmi podstatná vec, nielen v vytváraní videí, ale aj v spánku, sú tieto zatemňovacie závesy. Dokážu naozaj z extrémne svetlého priestoru urobiť niečo tmavé, nebude prenikať žiadne svetlo a v tomto prípade je to úžasné, pretože dovolí nám to pracovať a vytvárať ako keby nočné scenérie aj cez deň. A že to tu zastreme. Pre tento prípad zasneme aj svetlo, ktoré mi svieti teraz na tvár kvôli kurzu, takže aby ste videli, že naozaj zo svetla sa dá urobiť tma veľmi rýchlo. Teraz máme ideálnu tmu na to, aby sme urobili nejaké filmové zábery. Najpodstatnejšia časť celého vizuálu je vlastne LED trubica. Jej najväčšia výhoda a zároveň nevýhoda je to, že má vlastne 180 stupňový rozptyl svietenia a pre tento prípad to budeme musieť nejako vyriešiť. A toto vyriešime páskou. Tým, že viem, že budem sedieť asi niekde tu a budem spievať text, tak viem, že svetlo bude svietiť v podstate odtiaľ, aby mi svietilo z tej strany, kde není tieň. Takže budem musieť svetlo, ak by som to nemal dvere, tak by som tam určite dal nejaký statív, aby mi to svietilo v podstate ako protisvetlo. Teraz mi svieti LED trubica ako protisvetlo, ale najväčší problém je to, že sa to svetlo extrémne rozptyluje a ja by som nechcel, aby sa to svetlo rozptylovalo na záves, aby nesvietilo na tú stenu, ale aby svietilo vyslovene na mňa. Svetlo svieti aj na záves a svieti aj na stenu a z toho sa mi to odráža do tváre a to vyslovene nechcem. Chcem, aby som mal to svetlo bolo nasmerované priamo na mňa a toto vyriešime lepiacou páskou. Čiernou, musí to byť čierna lepiaca páska, aby čo najmenej pohlcovala svetlo. Pretože čierna farba pohlcuje svetlo úplne že najviac. Čiže vlastne čo ja teraz urobím, oblepím hrany LED trubice. Dá sa kúpiť aj taký grid alebo voština, ktorá sa dá ako keby na tú LED trubicu, ale tu samozrejme teraz nemám a pre účely tohto kurzu by som ani nechcel, aby som vám naozaj ukázal, že dá sa urobiť krásny vizuál iba s jednou LED trubicou a nejakým príslušenstvom. A na toto máme lepiacu pásku. Toto som sa naučil na jednom sete v Prahe. Túto lepiacu pásku som si kúpil v Lidli, takže nie je to žiadna špeciálna lepiaca páska, stála nejaké 2 eurá, čiže naozaj dá sa to urobiť všetko veľmi lacno. A teraz vlastne zalepím tieto rohy, tieto strany. Len zalepené prsty. Výhoda tých drahších lepiacich pások, toto je také strašne tenké a tie profesionálne ako keby filmové pásky alebo tie drahšie kobercovky sú hrubšie, lepšie držia, že toto tu tak ako planta, ale pre tento účel to bohate stačí. Takže môžete vidieť, že prestáva svietiť na tú stenu za mnou. Keby som chcel povýšiť na druhú úroveň, tak by som oblepil aj ako keby druhú stranu. Aby som vytvoril tým naozaj špecifický lúč svetla, ktoré bude svietiť iba tam, kde naozaj chcem. Týmto vytvorím taký kanál svetla, prúd svetla, ktorý bude svietiť iba tam, kde naozaj chcem. Toto je vlastne veľmi jednoduchá technika, ktorou si pomôžete a naozaj je to z toho aj jedna, keď sa svetlo nerozptyluje a smeruje iba tam, kde má. Vytvára to hĺbku, vytvára to dynamiku, obrazy majú väčší kontrast, svetlo sa menej rozptyluje a niečím takýmto jednoduchým viete urobiť svoje videá naozaj kvalitnejšie. Takže svetlo máme olepené, nesvietí ani na záves, nesvietí mi ani tu na stenu. Vlastne tu ani nechcem, aby sa mi to neodrážalo naspäť, aby som mal naozaj tieň z jednej strany. A ďalšou a poslednou časťou je v podstate pára v spreji. Veľmi užitočná záležitosť.
Treba mať na pamäti, že je to pára v spreji, treba pozatvárať všetky okná, aby pára ostala čo najdlhšie vlastne v miestnosti, preto som zatvoril aj okno na začiatku tejto lekcie, aby pára nemala kam ísť, aby sa udržala čo najdlhšie a mali sme možnosť natáčať čo najdlhšie. Opa! Filmovačka! Táto pára vydrží naozaj celkom dlho, minimálne pesnička má nejaké 3 minúty 20, že na ten čas mi tu pára vydrží, pozatváram všetky okná, pozatváram všetky dvere, aby mi tu vydržala naozaj čo najdlhšie a môžem natáčať. Naozaj je to takéto jednoduché, aby sme vytvorili zaujímavé, vizuálne putavé zábery s protisvetlom, niečo, čo bude trošku iné a bude sa to odlišovať od drivovej väčšiny a viete si to urobiť sami doma za málo peňazí a môžete mať naozaj veľa muziky. Takže si prehodíme objektív zo 16-25, ktorý máme teraz na foťáku a dám si 35 f1.4, na ktorý budem natáčať vlastne aj celý klip. Teraz už mám 35 f1.4, záber by som chcel mal som ho v hlave tak, že bude v podstate tak trošku z dola, aby som sedel na rohu postele, díval sa ako keby do steny a nebudem mať šiltovku, budem mať oblečené červenú košelu pretože celý klip je, ako som spomínal, ladený do prirodzených modrých a červených farieb. To znamená, že modrá s červenou je v podstate taká nosná farebná kombinácia celého klipu. Do toho vlastne nebude mať šiltovku, ale bude mať čierne tričko, aj kvôli odrážaniu. Čierna farba je v podstate výborná farba na tieto temné vizuály, kvôli tomu, že keby som mal napríklad biele tričko, tak sa to trošku inak odráža aj to svetlo, tým, že biela farba keby viac rozptyluje a odráža svetlo. Čiže preto takýto čierny outfit s červenou a poďme si teda nakomponovať záber tak, aby bol tak, ako som ho mal ako keby v hlave. Trošku z dola taký, urobím aj detail, urobím aj polodetail a vysvetlím vám vlastne všetko ostatné. Takže v podstate toto je taký finálny záber. Svetlo mi svieti odtiaľ, je opáskované na čierno. Ešte si tu pustím trošku pary. Možno by som to ešte trošku upravil, že by som ešte viac to opaskoval, ešte menej svetla ide, lebo mám pocit, že ide strašne veľa svetla na ten záves. Teraz je to lepšie, nepreniká naozaj už je vôbec nič. Trošku lepšie. Možno toto svetlo dám ešte trošku slabšie. Teraz to mám na 17% intenzity. Teraz je to perfektné. Čo sa týka kompozície, tak budem sedieť asi takto na stred. Nech sa to dobre strihá aj na sociálne siete, tým, že vlastne propagácia pesničiek funguje hlavne na sociálnych sieťach, ale zároveň, aby to dobre vyzeralo aj na YouTube a všade inde. A tak celkovo ja veľmi rád to používam ako centrálnu kompozíciu. Takže všetko je to o tom, ako sa vám to páči. Takže pustím si pesničku a ide sa na to. Idem podať môj fantastický životný výkon. Tak keď natočím toto, tak sa vrhnem do ďalšej kompozície, ďalšej scény, aby som vytvoril čo najviac možných, veľmi jednoduchých a funkčných vizuálov.